Ahoj, čau, čau, ja vás vítam v ďalšom vlogu. Toto je vlastne vlog pre Majka a Piera do súťaže. Takže takto, no. Ja sa teraz nachádzam u mňa doma, u mňa izbe. Čiže máme tak fandovo teplo, hej. Tak ideme vlastne do Senca. Ideme vlastne do Senca na Slnečné jazera. Mám vlastne pernamentky, hej, tak ideme si to vlastne užiť. Ideme si vlastne užiť tie pernamentky. Do konca sezóny musíme one využiť. Pechoľko boli vlastne vypetané a teraz idem ja. Ja som celý sám, lebo som sa rozhodol, že natočím pre vás nejaké videjko, vlogovacie. Takže na chvíľku mi ide vlak, takže ja si kúpim vlastne lístky a poďme do Senca. Takže kúpa sa fajnovo. Hej, takže poďte som na to. OK, takže ja už idem na stanicu. Idem na stanicu. Si kúpim lístok na vlak a idem na stanicu. Hej. Takže takto. Lebo mamka kúpila dve pernamentky. Chcela kúpiť 4, hej. Pre celú rodinu proste, ale nemali. Mali len dve, tak kúpili sme dve. Hej. Išiel mamka, otec, hej. Pár platil, hej. Platil koľko? 4 eurá. Neviem teraz za len tak, takže idem peste na stanicu. Ešte si zapalím jednu a dobre, no, tak poďte so mňou. Nech to aj vy vidíte, že čo ako. Týmto videom pozdravujem Majkyho a Piera. Takže vlog sa už točí. Ľudia, tak to môžete vidieť, už idem na stanicu. Hej. V taške mám všetko, je na stanicu, môžete vidieť, je leto, hej. Ľudia, takže na stanicu, idem si kúpiť lístok a ideme. Čakám na stanici, 4.10 vlak do Senca a ideme takto, som na stanici, tak to ešte môžete vidieť okolo. Ideme rovnou cestou do Senca, takže toto sú
ešte hen tam rovnako, ak vystúpem po škodovú senci, takže idem dolu. Tak to môžete vidieť cenec. Osobný vlak smer Bernolákovo a Bratislava hlavná stanica Pravidelný. Ukáž mu tej bločky, čo tam máme. Urobo, ale... Tak to je nejaké miesto mám dať. Na to prechádzam. Zostali na dne! Zostali na dne! Som vlastne v senci. Takto vlastne vypadá. Sme v senci, ja sa idem vlastne vyzliecť a ideme do mora. A musím dávať pozor na veci, lebo tam mám všetko. Takže idem sa vlastne namastiť. Takže pomerám. Ľudia, prvé sa myslím, že som hľadal moje veci, díka tu mám. Tuto to mám. Tak to vlastne vypadá. Ja som hľadal svoje veci, ty vole, mám to tu. Musím to jak spraviť, aby som to vedel ja. Musím si to tohle zapamätať. Takže takto, ty vole. Ja sa okúpim a potom pôjdeme vlastne sa povrchádať ešte a pôjdeme domov. Takže takto. To bude takže. Bol som tam a preto sa vyčvakal, lebo som mokrý. Čiže sa vychvačkal. Takto vypadá. Ale takto. A ešte pôjdem tam, kde sa. Fú, je plágo. Čiže idem sa. Idem na hľadám vecku. Ale sa aj prevlečujú, nájdem. Tu som na stanici, tu čakám. Na stanici. Takže takto, tu ešte hodinu čakám. Na kofolke som fajnou.